Dámy a páni, zdravím vás u 15. partu, posledného partu, čo je finálny part. Poviem vám pravdu, ani ja, ani kamarát nie sme s tým nadšení, že končíme tieto party. Ale zvyky sú zvyky. Bohužiaľ. Čau. Áno. A púšťame sa do 15. partu, kde končíme. Kamarát vám môže povedať, že nie si nadšený, nie je natešený, ale bohužiaľ. Nemohol som spáť. Je to pravda. Všechno bolo špatný. A jenom sa to mělo zhoršovať. Lidičky. Musím. Je to ťažké. Ale nebojte sa, nekončíme úplne partama. Ešte party budú. Parto bude. A bude sa pokračovať ešte, ak sa bude môcť, ešte ďalej. Áno. Ale na hre... Ešte veľmi... Na nejakých iných hrách sa budeme ešte stretávať z... nejakého je... Ja neviem. Ešte tam máme GTA 5-ku. GTAčko. GTA San Andreas. A GTA Vice City. Ale... Mrzí ma to, ale GTA... Ale... Mafia 2. Úplne... Ju... Ne, ešte ju nemôžeme vylúčiť. Ešte ne. Ešte tam máme DLCčka. Že? Sorry, sme na to celkom zabudli. No. Jo, tak ešte... Ešte DLCčka. Takže sa... Bude tak. Ešte sa u Mafii uvidíme, ale len na DLCčka. A to ešte uvidíme, či dneska to natočíme, alebo za... už na budúci týždeň. Ale asi si dáme pauzu od GTAčka. Od Mafie, tak? Že? Áno, jasné, že áno. No a ľudia moji zlatí, je to naozaj pravda, ale všetky party, čo sme spolu zažili, tak sme ich zvládli spolu. Mrzí ma to, že sme nenatočili prvý, druhý, tretí part spolu, ale tak nikdy to žiť muselo. Presne tak, ako hovoríš. Samozrejme, nebudeme končiť s partama, samozrejme, že vám točiť videjka budeme, to ako nikdy v živote by som nepovedal, že nie. Kým? Čo? To je bez... A... Ľudia... Čo? Nič. Ale... Raz vás pozveme. Jo, a ináč. Bude menší. Menšie prekvapko pre vás. A to sa ešte musíme túto s kamarátom poriešiť, či to bude alebo nebude. Že? Áno, to je jasné. Dávaj si bacha. Dávam si bacha. Takže dámy a páni, vítame vás u... Niečom? To vás veľmi... Stratil som sa, sorry. Mafii. Vole, ako je rýchle, vole. Čo? Vole, ako je rýchle. Sekáš. Sekám? Zas? Mhm. No, zase.
Počkej, už nesekáš, dobré si. Dobré. To má neser. Ty. Kecko. Mekecko. Polipkaj mi. Mekecko. Ty skôr sekáš. Trainer activated. Trainer activated. Trainer activated. Moment. Že stále sekám? Ne, už je dobré. Trainer activated. Ty vole! Tak oni padajú jak hnilé rúšky, vidíš to? Hovor niečo. No, ne. To sú magory. Tak to sú abo totálni. Poprosím vás, magory, dávajte si pozor, aby... Tak hnusno poviem. Čak. Ale čo už? Ako to začať tam ide? Čumni! Oni sú... No, je to to ani mimo. Ale to to ani. Chce liečiť. Čo myslíš? Zatraceně, zapte někdo ty dva magory! Bolo by dobré. Ty se nemáš blázně, co? Nemůžeš je Ne, nemůžem. Ale já jsem toho schopný. No tak na ně! Jsou jen dva! Jo, tohle mi chybí. Připomíná mi to staré dobré čas. Víš co, Karlo? Posledních 10 let jsem jenom zabíjel. Takže dámy a páni... Víš, co tady vlastně děláš? Neboj se, postaral jsem se o to. Uvidíš. Tak o čem to tam mluvil? O ničem, dal mi jen nabídku, to je všechno. Jo, to mi došlo. Jakou nabídku? Chtěl, abych tě oddělal. Říkal, že ze mě udělá kápa. Dá mi moji vlastní partu. Víš, v podstatě to, co jsem vždycky chtěl. Jo? Tak proč to sakra neudělal? Pamatuješ na těch 5 babek, co mi dlužíš? Takže dámy a páni, ďakujeme,
že ste si videjko pozreli. Ak sa vám videjko ľúbilo, zanechajte lajky, odbery, komenty. A... Odbery, lajky, komenty. A teraz som to povedal. A... My sa tu s váma lúčime u Mafie dvojky na príbieh a ďakujeme, že ste si toto videjko a tieto krásne videjka, toto krásnu, tento krásny príbeh pozreli. No a neviem ako vy, ale mne sa to ľúbilo a nechám hovoriť aj kamaráta a kolegu, ktorý vám tiež o tom niečo povie. O týchto nových a o týchto najnovších partoch. O tomto celom príbehu, ktoré sme zvládli. A predávam mu slovo. No. Tieto party, čo sme teraz už pár týždňov natáčali, boli natoľko dobré a napríklad to sme teraz dneska natáčali tu malo to úplne, že z môjho srdca ma dobre to bolo vynikajúce. Chcem povedať aj úprimne môžem povedať sme ďační. Však. Áno, presne, sme vďační tomu, že sme vám toto mohli urobiť. No a my sa to s vami lúčime a nemáme čo ďalej povedať. Každopádne len vám ďakujeme za sledovanie našich videí a dovidenia.